Modul kruh nám slúži ako simulácia nedotáčavosti vozidla, jednoduchosti povedané je to šmyk predných kolies alebo prednej nápravy. Tak ako na všetkých modulách aj v rámci kruhu máme špeciálne nátery, ktoré nám simulujú extrémne podmienky v zime. Súčasťou kruhu sú aj vodné steny, pred ktorými sa účastník kurzu musí vyhnúť pri prejazde zákrutov. Cieľom modulu kruh je naučiť účastníkov kurzu nielen zvládať, ale aj predchádzať nedotáčavému šmyku.